Kniha Ester. Je to jedna z tých napínavejších a neobvyklejších kníh v Biblii. Príbeh sa odohráva viac ako 100 rokov po vyhnaní Izraelitov z ich územia do Babylona. Niektorí Židia sa vrátili do Jeruzalema. Spomeňme si na Ezdráša a Nehemiáša. Mnohí však nie. Kniha Ester teda hovorí o židovskej komunite v Šušane, hlavnom meste starovekej Perskej ríše. Hlavné postavy tohto príbehu sú dvaja Židia, Mordochaj a jeho sesternica Ester. Ďalej tu máme kráľa Perzie, ktorý je tu vykreslený ako večne opitý slaboch. Potom je tu ešte perský hodnostar Háman, prefíkaný darebák. Ide o veľmi zaujímavú biblickú knihu, najmä s ohľadom na fakt, že Boh sa v nej ani raz nespomína, čo sa nám môže zdať zvláštne. Nie je predsa Biblia o Bohu. Tu však ide o brilantnú techniku anonymného autora. Je to výzva, aby sme pri čítaní tohto príbehu hľadali Božie pôsobenie. Dôkazy o ňom nájdeme všade. Príbeh je plný veľmi zvláštnych náhod a ironických zvratov. To nás nabáda všimnúť si, ako v pozadí príbehu fungujú Božie zámery. Poďme sa teda do príbehu spoločne zahlbiť. Na začiatku perský kráľ usporiada veľkú hostinu, ktorá má trvať až 187 dní. Táto hostina má ukázať bohatstvo, veľkosť a nádheru jeho kráľovstva. V posledný deň hostiny je kráľ poriadne opitý a rozkáže priviesť svoju manželku, kráľovnu Vašty, aby hosťom predviedol jej krásu. Kráľovna odmietne a tak ju opojený kráľ v neve zosadí z trónu a vydá nezmyselné nariadenie, aby bol každý muž pánom svojho domu. Kráľ sa potom rozhodne, že zhromaždí do svojho háremu krásne panny a vyberie si spomedzi nich novú kráľovnú. To znie ako dosť zlá telenovela. Vtedy spoznávame Ester a Mordochaja. Ester ukrýva svoj židovský pôvod, predstúpi pred kráľa a získa si jeho srdce. Ester tak očarí kráľa, že ju povýši na novú kráľovnu Perzie. Ďalšou náhodou je, že Mordochaj začuje, ako dvaja kráľovskí strážcovia plánujú kráľovú vraždu. Povie o tom Ester, ktorá v zápätí informuje kráľa. Mordochaj teda získava zásluhy za záchranu kráľovho života. Od začiatku sa Boh nikde nespomína, ale všetko sa zdá byť riadené prozreteľnosťou. O čo tu teda Bohu ide? Pokračujme v čítaní. Ďalej sa stretávame s Hámanom, ktorý v skutočnosti ani nie je Peržanom. Volajú ho Agagovec. Je potomkom starovekých Kanáančanov. Spomeňme si na 15. kapitolu 1. Samuelovej knihy. Kráľ povýši Hámana na najvyššieho hodnostára v kráľovstve a žiada, aby sa mu každý poklonil. Keď však Mordochaj vidí Hámana, odmieta sa mu pokloniť, čo samozrejme Hámana veľmi rozhnevá. Keď zistí, že Mordochaj je Žid, úspešne presvedčí kráľa, aby nariadením prikázal záhubu všetkých Židov. Aby sa vedel rozhodnúť, kedy Židov vyhubiť, hodí si kockou. Kocka sa v hebrejčine nazýva púr. Nechajme to však na neskôr. O 11 mesiacov neskôr, 13. dňa mesiaca Adár, majú všetci Židia zomrieť. Háman s kráľom si na toto hrozivé rozhodnutie ešte aj pripijú. Pozornosť sa teda prenáša na Ester a Mordochaja, ktorí sú pre Židov jedinou nádejou. Spolu vymyslia plán, že Ester prezradí kráľovi svoj židovský pôvod a požiada ho, aby nariadenie zrušil. Lenže vojsť ku kráľovi bez toho, aby o to sám kráľ požiadal, sa podľa perského práva trestá smrťou. Mordochaj vo svojich kľúčových slovách vyjadrí dôveru, že aj keby Ester mlčala, záchrana Židov príde odinakadiaľ. Mordochaj nahlas rozmýšľa: kto vie, či si sa nestala kráľovnou práve pre túto chvíľu? Ester reaguje statočne so zámerom predstúpiť pred kráľa. Ak mám zahynúť, zahyniem. Ďalej v príbehu sledujeme ironický zvrat všetkých Hámanových podlých plánov. Ester vystrojí kráľovi a Hámanovi prvú hostinu. Oznámi, že na hostine v nasledujúci deň im predostrie mimoriadnu žiadosť. Háman odchádza z hostiny opitý na mol a na ulici uvidí Mordochaja. Keď sa mu Mordochaj nepokloní, rozhnevá sa a rozkáže dať postaviť šibenicu, aby na nej Mordochaja hneď ráno obesili. Zdá sa, že pre Židova Mordochaja to už ani nemôže byť horšie, keď sa príbeh z ničoho nič zvrtne. Kráľ tej noci nemôže zaspať a rozkáže si doniesť kráľovskú kroniku, aby mu z nej čítali na dobrú noc. A vypočuje si práve príbeh, ako mu Mordochaj zachránil život. Úplne na to zabudol. Ráno prichádza Háman požiadať kráľa o Mordochajovú popravu. Vtedy kráľ Hámanovi nariadi, aby Mordochaja za záchranu jeho života verejne vyznamenal. Takže Háman musí Mordochaja vodiť na kráľovskom koni po celom meste, aby mu každý preukázal poctu. Toto je v knihe kľúčový okamih. Začína sa Hámanov pád a Mordochajov vzostup. Pozrime sa na to. Na ďalší deň usporiada Ester druhú hostinu. Kráľ s Hámanom prichádzajú a Ester najprv prezradí kráľovi, že je Židovka. Potom mu oznámi, že Háman nariadil záhubu všetkých Židov, vrátane nej samej a popravu Mordochaja, ktorý kráľovi zachránil život. Kráľ už čo to popil, takže keď to počuje, víno v ňom vyvolá veľký hnev. Rozkáže, aby Hámana obesili na tej istej šibenici, ktorú prichystal Mordochajovi. Pre Hámana je to ironická a hrozivá smrť.
Hámanova poprava však problém nariadenia o záhube všetkých Židov nevyrieši. Dej sa teda opäť sústredí na Ester a Mordochaja a ich plán zvrátiť nariadenie. Zistia, že král nemôže zrušiť nariadenie, ktoré už vo svojom mene vydal, a preto vydaním nového nariadenia poverí Mordochaja. V 13. deň mesiaca Adar, keď mali byť Židia vyhubení, majú nariadené brániť sa a zničiť kohokoľvek, kto by ich zamýšľal zabiť. Mordochaj, Ester a Židia usporadovajú hostiny, aby oslávili toto nové nariadenie, a Mordochaj je povýšený na pozíciu kráľovej pravej ruky. Nariadenie začne platiť a Židia triumfujú nad svojimi nepriateľmi. Najprv zahubia Hámanovú rodinu a potom ďalších perských hodnostárov, ktorí sa k Hámanovmu plánu pridali. Na druhý deň dostanú povolenie zničiť v kráľovstve každého, kto sa pridal na stranu sprisahania. Výsledkom je radosť a oslava. Židia sú zachránení od záhuby. Príbeh ďalej hovorí o tom, ako Ester a Mordochaj na pamiatku ich oslobodenia uzákonili dvojdňovú hostinu Purim. Názov hostiny odkazuje na kocku, ktorú si hodil Háman. Spomíname si? Pur-im. Kniha sa končí krátkym epilógom, v ktorom sa hovorí, že Mordochaj sa stal hneď po kráľovi druhým najvplyvnejším mužom. Dozvedáme sa o jeho vplyve a obľúbenosti, vďaka ktorým sa Židom v exíle darilo. Ustúpme teraz o krok späť. Všimnime si, ako je celý príbeh vystavaný. Obsahuje množstvo momentov ironických zvratov. Až teraz však môžeme vidieť, že celý príbeh je jeden veľký ironický zvrat, ku ktorému všetky detaily prispievajú. Kráľov prepich, hostiny a nariadenia sa na konci zrkadlia v tých Mordochajových. Ester a Mordochaj najprv zachránia kráľa a na konci všetkých Židov. Hámanovo povýšenie, dekrét a hostina sú zvrátené Mordochajovým povýšením, dekrétom a hostinou. Uprostred príbehu čítame o Esteriných a Mordochajových plánoch a potom dve Esterine hostiny, ktoré rámcujú hlavný zvrat celého príbehu, Hámanovo poníženie a podsta pre Mordochaja, nádhera. V tejto knihe je fascinujúca aj morálna nejednoznačnosť postáv. Vidíme veľa alkoholu, hnevu, sexu a vrážd, nevynímajúc Mordochaja a Ester. Okrem toho sa tu porušujú zákony Tóry, manželstvo s pohanmi alebo jedenie nečistého pokrmu. Príbeh nemá za cieľ ukázať Mordochaja a Ester ako morálny príklad. Neschvaľuje totiž každé ich správanie. Slúžia však ako príklad dôvery a nádeje, keď je situácia veľmi zlá. Kniha Ester nás teda vracia k otázke, ktorou sme začali. Prečo sa Boh v knihe nespomína? Čo je teda posolstvom tejto knihy? Keď sa zdá, že Boh je neprítomný, keď je jeho ľud vo vyhnanstve, keď sú neverní Tóre, znamená to, že Boh s Izraelom skončil? Zanechal svoje zasľúbenia? Kniha Ester hovorí nie. Podnecuje nás, aby sme si všimli, že Boh koná svoje dielo aj v skutočnom neporiadku a morálnej nejednoznačnosti, ktorou sa ľudská história vyznačuje. Na dosiahnutie jeho zámerov mu slúži aj vernosť morálne oslabených ľudí. Kniha Ester nás pozýva ochotne dôverovať Božej prozreteľnosti, aj keď nevidíme jej účinnosť. A tiež k nádeji, že bez ohľadu na to, aká zlá je situácia, Boh je odhodlaný vykúpiť svoj svet. A práve o tom je kniha Ester.